Vydajte v digitálnej dobe, kde sa pozornosť stala najcennejšou menou. Už dávno neplatí, že slávu si treba zaslúžiť talentom alebo prínosom. V roku 2026 je kráľom ten, kto dokáže vyvolať najsilnejšiu emóciu. A najčastejšie je to hnus, smiech alebo čisté nepochopenie. Československý internet sa zmenil na moderné panoptikum. Miesto, kde sa ľudské nešťastie, diagnózy a extrémna umelosť predávajú v priamom prenose. Dnes sa pozrieme na 3 postavy, ktoré tento systém ovládli od psychických kolapsov v pražských bytoch. Je tady zaplý stream. Jsi nasraná a oči na to já. Je tady zaplý stream, sklapni. Cez plastovú realitu Bratislavy a Teraz si ukážeme, ako bude znieť anglická výslovnosť pod vodou. po surrealistické klipy zo slovenského vidieka. Pripravte sa, toto je hlboký ponor do duše československého bizáru. Adela Puncová, známa ako Šopaholik Adel. Žiadna iná postava v histórii českého internetu nevyvoláva takú vlnu nenávisti a zároveň zvratnej fascinácie. Jej príbeh sa začal nevinnými videami o nákupoch, no rýchlo sa zvrhol na nekonečnú reality show, plnú kríku a kontroly. A Adela v priamom prenose demonstrovala to, čo psychológovia nazývajú patologickou potrebou pozornosti. Jej vzťahy to nie sú partnerstva, ale verejné popravy. Dávid, Honza, Jan, Klaus, muži, ktorí prešli jej životom, boli pred kamerami ponižovaní, vyhadzovaní z bytu a opäť braní na milosť. Vrcholom bizarnosti zostáva babika Marketa. Adela sa k nej správala ako k živému dieťaťu, krmila ju, prebalovala ju a trestala každého, kto spochybnil túto ilúziu. Ale pod povrchom sa skrýva temnejšia pravda. Kauzy s týraním zvierat, odoberanie domácich miláčikov, neustálý boj s insolvenciou. Fanoušků mi na Instagram poslal toto. Víš, jak je šopaholik Adele a jak má ta morčátka? Tak tohle bylo na stránkách proti ní. Tu klec, co měla pro něho, je úplně stejná, jak má ona na Instagramu. V roku 2026 Adela stále bojuje o svoje miesto na TikToku, hoci jej hviezda pomaly hasne pod ťarchou vlastných klaunstiev. Je Adela len obeťou svojich diagnóz alebo vypočítavou manipulátorkou, ktorá vie, že každá slza v streame znamená viac peňazí od darcov? Odpoveď je niekde uprostred. V šere jej prenajatého bytu, kde realita dávno prehrala boj s virtuálnym svetom. Prepáčte ľudia, že prerušujem toto video, ale chcel by som, aby ste dali odber, lebo som si strašne dal námahu s týmto videom a do komentu napíšte nejaké dobré slovo, nech to pomôže algoritmusu. Ak je Adela nekontrolovateľný chaos, Adam Nemeček alias Slejtina je chladný inžinier. Slejtina pochopil pravidlo internetu skôr než kdokoľvek iný. Ak ťa ľudia nenávidia, budú ťa sledovať ešte intenzívnejšie. Jeho transformácia je fascinujúca. Z nenápadného chlapca sa stal hybrid človeka a Barbie, ktorý neváha ísť pod nôž len preto, aby šokoval. Ale nenechajte sa oklamať vizážou. Slejtina je majstrom marketingu postaveného na konflikte. Jeho útoky na reperov, jeho ostentatívne ukazovanie bohatstva a pohrdanie bežnými ľuďmi, to všetko je produkt. V jeho svete neexistuje zlá reklama. Keď mu niekto v klube ukradne bundu, za 1000 eur neurobí z toho tragédiu, ale týždňovú kampaň na sociálnych sieťach. V roku 2026 je Slejtina etablovanou značkou. Je to bizar, ktorý sa nebojí priznať: áno, robím to pre peniaze. Kým Adela vzbudzuje lútosť, Slejtina vzbudzuje hnev. A hnev, milí diváci, generuje najviac klikov. Je to moderný zloduch, ktorého sme si sami vytvorili tým, že sme mu venovali svoj čas. A nakoniec prichádza on, Aďo Figa. Ak by ste hľadali definíciu pojmu čistá bizarnosť, našli by ste ju v jeho videoklipoch. Aďo je ukazom, ktorý popiera všetky pravidlá showbiznisu. Nemá hlas, nemá rytmus, nemá drahú produkciu a napriek tomu ho pozerá celé Slovensko. Jeho tvorba je návratom do čias ranného YouTube, kedy ľudia nahrávali veci len preto, že chceli, lenže Aďo pritom zostal v dobe 4K rozlíšenia. Jeho piesne o láske doprevádzanými vizuálnymi efektami, ktoré vyzerajú ako z Windows 98, sú tak zlé, až sú geniálne. Aďo Figa sa stal hrdinom dedinských diskoték a kráľom irónie. Na rozdiel od predošlých dvoch mien pri Aďovi cítite zvláštnu dávku úprimnosti. On verí, že
že je hviezda a v momente, keď mu tisíce ľudí ironicky tlieskajú, on ten potlesk berie vážne. Je to symbióza medzi trollerom a obeťou, ktorá vyústila do kultu nového statusu. Aďo Figa je dôkazom, že ak ste dostatočne divní a vytvárali internet, si vás nájde a urobí z vás legendu. Či už o to stojíte alebo nie. Záver. Adela, Adam a Aďo, 3 úplne odlišné vesmíry, ktoré spája jedno. My sme tí, ktorí im dávajú moc. My sme tí, ktorí klikajú na ich streamy, aby sme sa cítili o niečo normálnejšie. Tento dokument nie je len o nich, je o dobe, v ktorej sa hranica medzi zábavou a tragédiou úplne rozplynula. Sme ďalší bizarný stream, položte si otázku. Je to naozaj len nevinná zábava, alebo sa pozeráme na zánik súkromia a súdnosti v priamom prenose? Svet bizáru v roku 2026 nekončí, on sa len začína. A kým budeme mať v rukách smartfóny a nové postavy v tomto panoptiku, nebude núdza. Ďakujem, že ste sledovali a nezabudnite, bizár je všade okolo nás. Stačí len kliknúť.